Čo môžete vidieť na návšteve a rozhodnete sa kvôli tomu odísť? Nejaký nepriateľ. Dojdeš tam a tam nemecký vojak. Napríklad. Ktorý na stráži. No tak ideš preč, samozrejme, nebudeš tam. Nebudem tam s takým človekom. Nebudem tam stáť, ja som totiž partizán. Je to v našej tabuľke. Nie, nie, nie. Domingo, čo môžeme vidieť na návšteve a rozhodneme sa kvôli tomu odísť? Deti. Jasné. Chcel som si oddychnúť od tých svojich a tu na ich je ešte viacej. Ujo, Andrej, čo robíte? Ktoré čerstvé bylinky sa dajú kúpiť v potravinách? Parmezán. Čo je penové? Guma. Kde môže byť uzol? Lano. Čo štvornohé býva zatvorené v klietke? Mačka. Čo môže byť pokrokové? Vývoj. Hotovo.